Vitajte v bývalej milionárskej štvrti, kde žilo mnoho významných osobností Trenčína z čias Prvej republiky. Dnes si predstavíme, ako vyzerá premena jednej z pôvodných víl na luxusné bývanie. Pri pohľade na vonkajšiu fasádu v skutku nevýrazná stavba, ktorá ponúka nadštandardné bývanie až pre 3 generácie. No a keďže sa neviem dočkať, aby som vám dom ukázal, poďte sa rovno pozrieť. Celá Kolárová štvrť spolu s ostatnými vilami sa začala budovať v 20. rokoch minulého storočia a dala postaviť základy aj tejto vile. Vila bola pôvodne dvojgeneračná, a to až do roku 2016, kedy sa nový majiteľ rozhodol pre rekonštrukciu celého objektu a s obytnením podkrovia vznikli ďalšie obytné priestory. Prvé nadzemné podlažie, kde sa práve nachádzam, ponúka 4 obytné miestnosti s kuchyňou a naozaj nadštandardnou kúpeľňou. Má 141 metrov užitkovej plochy a celý priestor pôsobí na mňa veľmi vzdušne. Denná časť pozostáva z 3 miestností, ktoré sú opticky navzájom prepojené. Sú to 2 obývacie izby, každá vo vlastnom štýle a zároveň jedáleň, ktorá je opäť opticky prepojená so samotnou kuchyňou. Výrazným prvkom na prízemí celej vily je táto chodba, ktorá je na celú dĺžku vily a oddeluje dennú časť od tej nočnej časti. V nočnej časti sa nachádza 4. miestnosť, ktorou je spálňa s veľkým množstvom úložného priestoru v stavaných skriniach a určite je výhodou aj táto priestranná kúpeľňa, ktorá ponúka jednak vaňu, jednak sprchový kút. No a vďaka 2 umývadlám a veľkému zrkadlu sa vyhnete ranným bojom s vašou polovičkou. Bytová jednotka na vrchnom podlaží je dispozične veľmi podobná tej na spodnom podlaží, pričom jedálenská časť je voľne opticky prepojená s kuchynskou časťou. Chodba tvorí dominantný prvok aj na poschodí, pričom samostatné miestnosti sú nepriechodné a poskytujú viac súkromia. Poďme sa teraz pobaviť o technických parametroch domu. Mali ste možnosť vidieť 8 samostatných miestností, 2 kuchyne, 2 kúpeľne, podkrovie, kde je ďalšia kúpeľňa a ktoré je pripravené na zobytnenie. No a súčasťou samotného domu je aj rumová pivnica. Exteriér vilového domu pozostáva z 2 parkovacích miest za automatickou bránou, 2 garážových miest v samostatnej garáži, suchá fínska sauna, no a samostatne stojaci bazén. Pre tých, ktorí nemajú radi veľké pozemky, o ktoré sa treba starať, je tu jednoduchá nízkoúdržbová záhrada, o ktorú sa vám postará profesionálny záhradník.
Ak vás premena pôvodnej vily zaujala, alebo by ste chceli bývať v tejto štvrti, tak mám pre vás dobrú správu. Táto vila je na predaj a nájdete ju v ponuke Rado Reality. Moje meno je Rado Pavlík a som z Rado Reality. Keby ste mali záujem o obhliadku, tak mi neváhajte volať.